to na mňa, presne tak, to je darebák. Žiadny z vás, a to je fakt, ma nepozná. Vyprávaš aj tak, to je darebák. Neprestaň, presne tak, na vás nemáš. Ľudí pohľady vidí ukazovať na mňa prsty, tedy dobre víš, že mám vás hrsti. Vysledujete môj život a ja váš nie. Nechápem vôbec, čo vidíte na mne. Som darebák, myslením mám darebné. Ukazujte, tárajte to nádherné. Stále ma to baví,